No a je to takáto lanovečka, ktorá funguje takým spôsobom, že toto uvoľním. Teraz obímem jeden stromček. Naťahujeme takúto tkaničku. Ako mal kabelu. Teraz obímem druhý stromček. Zaháčknem. No a teraz už len zaháčknem tu. Dotiahnem. Tu máme samotnú lanovku, ktorá ale nemôže padnúť, pretože tu je bezpečnostná poistka, ktorú zacvaknete ako prvú. A aj keď to vlastne padne z tých kolečok, tak stále to ostane vysieť na tej poistke. A ja na to mám dron kvôli tomu, aby som mal ďalkový prenos videa, aby som tam mal otočný gimbal ešte na ňom. A ideme skúsiť, či to teda funguje.